normálne prišiel a spadla hlavou do dverí. Iskla mu tam zasraného. Ešte raz nech ho tu vidím, tak mu rebra doláme. Zasraná tisí. Sofia. Už ma nebudú strať, už vybehnem Krista jeho tam. A im toho šivavého si podá. Len nech ho na čase uradí. Už bude ten kaďakú zváži uradí. Normálne som takto bola, to som sa ma preraku. Lebo on chcel prebu, nemohol tu počkať, tak to utrema, on si musel cestať, to je normálny provokácia, toto už budeme počuť, toto neexistuje, oni umieram ako teraz, oni to sú Kristová, zaníkajú a ešte one. Ešte mi povie, že to štepicu. 20-ročný mladenec 5 konádajú, 50-ročný starej rároge. Však jaký má rodičov taký vychovaný aj on. Keď mi povie, že som kurva, a keď mi povie, že to štepicu.